detko, môj tato bol. Vieš? Nebol prehliadka. Že nie? Ja už ľudia. Bol to hlavne signál pre vás všetkých, ktorí sa stále nachádzate v areáli Lokomotív, aby ste teda dávali pozor, keďže my ešte potrebujeme posúvať vlaky. Ja sa teraz vrátim späť k programu. O 14:30 máme aj prichystaný koncert kapely Party Beat. Natália Natalová spolu so mnou zaspívame slovenské české hity. Hneď potom máme pripravený orchester, cisársky a kráľovný bytový orchester, ktorý bude na veľkom stage. Tento rok máme aj veľký stage pre vás všetkých, na ktorom bude program spolu teda s programom na tomto menšom stage. Dnes tu máme pre vás prichystané aj ukážky bojov z druhej svetovej vojny. Bude to autentická bitka z druhej svetovej vojny, ktorú nám predvedie klub vojenskej histórie Karpatia. No a ďalší sprievodný program. Spomínam, že pre vás tvar, ten dizajn toho. Takže dámy a páni, v tejto chvíli stočne odchádza šopka. Ja verím, že každý tí ruštovodiči alebo tá čata sa obyčajne zvykne tak neblahé výročie, 68. rok. 68 rok, táto generácia. Ja som bol vtedy 10-ročný chlapec, otec mi doniesol kapslový pištol. Videl som vojaci v uliciach, išiel som domov a dostal som strašnú bitku. A mama od zúfalstva, že mohli ma zabiť, lebo že tí vojaci sovietskí nevedeli, že to je detská pištol. Je to tak, oni sem prišli, pretože si mysleli, že my tu máme nejakú kontrarevolúciu, že nám sa tu búri národ. Ja teraz na divadle Arena hrám práve inscenáciu Dubček, kde sme si museli naštudovať všetky udalosti v roku 68 v Pražsku a všetky veci, dokonca tam hráme priamo scénku z ulic, kedy Dubček spolu s ďalšími bol odlečený do Moskvy, kde museli priznať, že vlastne prišla bratská pomoc. No aj keby sme nezistili režiséra, dôležité je, že tieto vlaky sú naozaj kusom našej histórie a kde sa ten nápis na tej druhej strane bol trošku iný, tu je chodte domov a za tým Dubček s výkričníkom. Ja som inak veľmi rád, že tento rok sa, teda nielen divadla, ale všetci dobre vieme, že aj do kín prišiel teraz film s názvom Dubček a že sa venujeme tejto veľkej časti našej histórie, pretože to bol taký zlomový moment, kedy vieme, že Slováci dostali jednu veľkú facku od teda svojich osloboditeľov v úvodzovkách. To je ten ďalší efekt, jak sa mašinka zahalí do perinky z bielej pary. No, veľmi by som si dovolil povedať, ja viem, ako sa volá, Albatros. Správne. Albatros, áno, ale je to taká krásna vec, že predtým sme tu mali vlak, ktorý má napísané Dubček a tam vidím, že závody Lenina. Presne tak, závody Vladimíra Iliča Lenina v Plzni. To je takisto dokument tej doby, ktorá tu bola,
keď sa sprevádzkoval tento rušeň, dostal tie znaky, aj napriek tomu, že bol vyrobený v lokomotívke Škoda Plzeň. Takže vravíš, že v tej zadnej časti tam je uhlie a voda. V zadnej časti, no a toto je práve ten rušeň s tým prívezným tendrom, vzadu v hornej polovičke uhlie a celá tá spodná vaňa nad tými 5 kolieskami je 35 000 litrov vody. 35 000 litrov. No, v tom samotnom valci je 11 000 litrov vody. A vidíte, mamičky, teraz mamičkám prezradím. Všetci poznáte papiňák, to je ten tlakový kuktu, či jak sa to šedá kuchta. Poznáte to však? A maminy, a prečo to používate, že to mäsko robíte v tej kuchte? To viete? No preto, lebo je tam tlak a mäso dusíte pri vyššej teplote, ako je 100 stupňov. No a teraz sa vrázme k tomu rušňu. V tom kotli je 16 atmosfér tlaku. Voda tam vtedy vrie skoro pri 200 stupňoch Celzia. Takže takýto papiňák doma mať, uvaríte aj diviak. A naraz. Ivan, nedáme nespomenúť, keď sme spomenuli tú vodu, prosím vás pekne, nezabúdajme všetci na pitný režim, naozaj máme veľmi, veľmi horúco. Chlapi, pivo, deti, ale hlavne čistú vodu, pretože dnes je naozaj veľmi, veľmi horúci deň, nezabúdajme na pitný režim. Aha, má... A je tam fantastické. Na túto ruku je zima, túto ruku máš teple, tak sa nečuduj, že každý ručnovníš má reumu na pravú. Mňa by len zaujímalo, teda existujú nejaké normy, alebo človek, keď náhodou nájde vlak, lebo je to má vonku. Generátor, ktorý vyrába, nakoniec aj pre ten pohon je elektrický generátor, lebo rušeň strojov nemá dízlový motor, ktorý roztáča dynamo. Dynamo vyrába elektrický prúd, v podvozku sú 4-tračné motory, čiže rušeň má vlastne elektrický pohon. Ivan, ja rozmýšľam, že keby náhodou raz som mal naozaj stať sám, tak ja sa budem musieť mesiac dopredu učiť tieto všetky veci, ktoré ty dávaš takto z malička, ale vidím tu teraz ďalší rušeň s červenou hviezdou. Ďalší rušeň s červenou hviezdou. Čo ti poviem? Elegantný rušeň, nie? Elegantný, akože Elegantný. podľa mňa, keď človek má dneska nejaké športové auto, tak keď uvidím tento vlak, tak má z neho taký presne ten obrovský majestátny pocit a má pocit sily, obrovskej dominácie. No, a teraz, ako táto elektro jazdia iba 50 km rýchlosťou. Tento rušeň je zvláštny tým, že bol vyrobený už v plzeňskej lokomotívke Škoda. Cez druhú svetovú vojnu. A ďalšia zaujímavosť je, že tam hore nemá uhlie. Nemá uhlie. Nemá uhlie. Párny rušeň bez uhlie. Tak potom čím kvôli? A volá sa mazutka. Práve preto má prezývku mazutka, lebo bolo rekonštruovaných 199 kusov na vykurovanie ťažkým olejom zvaným mazut. Wow. Takže olej. Chlapci mu tam dávajú aj ten, čo donesem doma z Fritézia a mašinka si až tak... No, typická je tá píšťala, rušne boli deponované za bývalého ČSD v 4 rušových repách. To je tá krásna píšťala a ten komín, ten výfuk, škoda, že nie je možno... Nákladný vlak z Petržalky, robili sme tu, ešte som volal návštevníkov, poďte si to vychutnať, človek tu priam zimomriavky po tele. No, ja som mal teraz zimomriavky, ako došiel ten vlak, tak ja som mal normálne zimomriavky. Toto. No, ďalší rušeň. Tak ale vidím, že tie kolesa sú trošičku väčšie, že to už bude nad 1,80 m. A nielen kolesa majú 2 metre 30. 2 metre 30, wow. Ale o to ani tak nejde. Pozrieš na ten rušeň, pripadá ti ako? Jak by si ho pomenoval? No, druhý. Quasimodo, Matky Božej. Tak deba ten hore, prepáč, ten hore. Hrbata, presne tak, vidíte. Preto je príslovná tá prezývka, že hrbata. A
A tak aj vyzerá. Ten chodník je polokužel. No čo vám poviem, rušeň vyrobený, typická. To je odpadný produkt, ktorý vzniká pri výrobe benzínu, nafty. Vznikajú, vtedy ešte nevedeli, že z toho sa dajú robiť v tom 64. roku koleje a ja neviem, oblečenie a čo dneska všetko z toho máme. To bol odpad. A bolo riešiť treba, samozrejme, že ten mazut to strašne zvýši výkon toho kotla. Hej. Ja ešte sa vrátim k tomuto konkrétnemu rušňu, ja tam vidím rok 1911. Áno, 1911. My fan, víte? Ja. Taká malá klebeta. Pán Rušňovodič svojho času manželka mu kúpila na auto narodenina značku auta, to je tak ako aj my si dneska kupujeme všelijaké značky, tak na aute mal značku T110. Prešli sme na zapalovače a preto sme si robili aj srandu, že rozdiel medzi zapalovačom a zápalkami. So zapalovačom si nevyšpáraš zuby. No, a tu máme už ďalší exponát, ktorý došiel kamaráti z maďarských železníc. Rušeň, známy a jazdil aj u nás. Myslím, 36 kusov sme zakúpili po druhej svetovej vojne od maďarského výrobcu Mávák. U nás jazdil pod označením 465. Ktoré resty nemajú, vojdu ti pred vlak, ty ho zravuješ a z auta nezostane nič. Ten vlak na 200 metrov nezastaví. Takže rušeň s prezidentkou Vitel. Ak sa teda nemýlim a mám to trošku tak urýchliť, na to, čo by mal vojsť, teda skutočný most. Áno, točí to tak. Takže mostový vozeň. Dobrý mám dojem, takže ešte niečo by si mal asi povedať. Janko, ty si posledný, alebo už iba upratujete? Ideš preč, dobre. Takže z tohto som pochopil, že toto predvádzanie sme skončili. Miško, je to tak, či ešte niečo? Dobre. Ty by si mal teraz povedať, že áno, upracujeme tie exponáty, zatiaľ vás do toho kolajiska z dôvodu nepustíme, ja už to nechám Juraj na teba. Tak Ivan, ja ešte chcem povedať, že by bolo veľkou cťou tu stáť vedľa teba. Ja ti ďakujem, že si ma teda pozval sem k tebe a ja verím, že my si ešte sadneme spolu aj